Takže ahojte ľudia a dnešné video je to pohovor o videách všetkých mojich, o čo sa budem ďalej stať. Takže ľudia, nazbierané videá mám veľa, ako veľa. Mám veľa odberateľov, mám veľa, tak by som chcel poprosiť že keby ste mohli pokračovať odberom všetky kanály, dať odber a by som chcel poprosiť, že všetky moje videá, že vám ďakujem za toľko ľudí, som si tomu neuveriteľný rád. Hej, prišiel Rexo, poďte, no. No, ako sa máš? Daj packu, tu dole. Ja by som veľmi rád, že by si dal odber. Super, no. Rexo, keby si chcel rád. Tu si, Rexo. No Rexo, daj odber. Čo? Daj odber, nie? Kam je Spíňo? Nie. Tak. Treba sa snažiť, ľudia. Ináč to treba vedieť. Ako točiť. Treba sa snažiť trochu ako točiť, ako to zostrihať. Dneska je piatok, cigani majú sviatok, ty znáš o tým. Rexo, dneska je sviatok a cigani majú sviatok. Nie? Veríte tomu. Takže by som sa poprosil, že by pokračujete odberom, lebo máme 317 odberateľov a veľa z ľudia. Ďakujem vám za 724 ľudí, za sajt web na ihrisku, že mám plus reklamu. Veľmi si vám ďakujem ľudia, že mám reklamu. Prvýkrát v živote, nemám som nikdy v živote reklamu. A viete, čo som chcel skúsiť? Si nájsť reklamu, treba si uložiť, dať to na YouTube, až by tak boli každé videa, hej, lebo ja viem, že nie som pravý youtuber a vy nechcete, že by ste mali veľa tých videí, takže si vy nechcete pozerať to ksivo, bo ešte nie som taký youtuber, hej, a keď buď sa máte ticho ľudia, lebo nemám k tomu úctu, takže nemám co povedať, ale sklamaný som zo tých youtuberi, že som mi dal odber. Veľmi si vás vážim, no ale ako vám to zrobiť, že by som mal veľa odberov? Dajte odber. Kto dá odber? Jaký chlapec dá odber? Nemám náladu, lebo som mal teraz telesnú. 4 telesnú som mal, už nevyrujem. Ľudia, takže oznámenie. Mám veľa videí, mám veľa odberateľov, lajky, tak pokračujte so odberami a lajkami, lebo mám veľa odberov. A my si ideme niečo zistiť na Google. Nemôžeme ísť na Google, lebo ten telefón nejde. Kamo, ja ledvo dám na YouTube video, ledvo. Len to, že to ide, aspoň dá čo ide. Dobre, videli si o tom, že máte odber, máme veľa odberateľov, máme 1000 lajkov a odberateľov. Dajte odber a majte sa pekne a ahoj.